Ja mám strašne rád, keď dielo môže komunikovať každý deň iný príbeh. Není som len maliar alebo sochár, ale pracujem s kybernetikou, pracujem s videom, pracujem s interaktívnym umením, čiže pracujem s novými technológiami, s súčasnými. Kopec technológií sú jediné na svete, že sám ich vyvíjam, respektíve zo samotného stroja sa stáva ako keby socha. Že samotný ten stroj, ktorý realizuje danú sochu, príklad, tak už on je sám ako keby sochou, nakoľko je iba jeden kus na svete a je vyrobený. Takže ono sa to celé ako keby uzatvára do jedného takého akože uzavretého kruhu, kolobehu a ono sa to tam akože mieša medzi sebou, také miešačke všetko a sem tam niečo sa vypluje a ide na prezentáciu. Najviac ma baví, keď sa to vystaví a ľudia dostávajú energy. To, keď vidím, tak to je najviac. Pracovať v službách, to ma naplňa. Proste, keď môžem niečo zrealizovať pre ľudí, ktorí odrazu proste vidím, že mu to niečo dáva. Proste takýmto spôsobom posunieš nejaký akože citový impuls. To je brutál, podľa mňa. Ašot Rubenovič Stepanian je moje originálne meno. Ašot Haas je po nevlastnom otcovi. Snažím sa rýpať v otázkach, ktoré moc ľudí nezaujímajú. A snažím sa ich zobrazovať vizuálne. Je to dosť komplikované nájsť svoj rukopis, nakoľko v dnešnej dobe je ako tak 40 000 výtvarníkov, alebo respektíve ľudí, ktorí sú založení na základe tých citových hodnot, ukončia školu v Európe. Čiže to maliari, fotografie a tak ďalej. Čiže akože konkurencia je dosť silná a nájsť niečo je dosť komplikované, ale je to možné. Stále je to možné. Proste my nejdem si tieto témy vyčerpané. A zároveň potrebuješ byť ešte v éteri. Kedysi, keď človek proste zomrel a jeho diela stúpli na cene, to bolo. Teraz je to naopak, že pokiaľ ty nie si v éteri, tak proste neexistuješ. Inšpirácia sú knihy, nejaké situácie, doba, v jaké žijeme a tak ďalej. Doba je o technológiách teraz, je o umelej inteligencii a tak ďalej. Čiže ja s takýmito technológiami aj pracujem. Snažím sa vlastne ich zapájať a mapovať vlastne dobu, v jakej sa nachádzame. Tých technológií je strašne veľa, akože od fiberlaseru, laser, 3D tlačiarne, proste 3D skenery, vákuové pokovenie, brúsenie, leštenie, všetky tieto technológie sú tu. Dosť pracujem so sklom, mám sklo veľmi rád, nakoľko je to jeden z najkomplikovanejších materiálov vôbec sochárskych na svete. A zároveň je to jediný materiál, ktorý umožňuje dejstvo sám sebe v interiéri svojom. To znamená, že všetky materiály okolo sochárske, oni ponímajú škrupinu, vlastne obal svoj, či to je kameň, ja neviem, plast a tak ďalej. Ale toto sklo vlastne ty priamo tým, že má nejakú transparenciu, nejakú optiku, tak ty vieš príbeh robiť priamo v tom materiáli. To je jedna vec, no a druhá vec, veľmi rád dávam veci do kontrastu. To znamená, že väčšinou ľudia nazerajú na problematiku pod nejakým úhlom, ja sa snažím ten úhol dať troška iný, že troška akože vykolajiť sa z bežného vnímania. Tak ono sa to odzrkadluje vlastne v mojich dielach, či to je, ja neviem, laserová harfa, ktorá vlastne vznikala tak, že ty väčšinou počuješ zvuk a vytváraš následne pohyb. Toto je naopak, na základe tvojho pohybu vzniká zvuk, sú nejaké lasery, ktoré skenujú tvoj pohyb a vytvára sa nejaký noise, nejaká zvuková stopa, ktorú ty vlastne svojím pohybom ovládaš. No a následne som tieto zvuky začal skenovať. Vytvoril som si software, ktorý akože mutuje zvuk do vizuálnej podoby. A následne vlastne vznikala téma Resonance of Sound, takže samotné dielo sa stalo nástrojom na realizáciu ďalších diel. Mňa veľmi inšpirujú témy, ktoré sú tu a my si ich vôbec neuvedomujeme. Máme už, ja neviem, hociakú aplikáciu, vieš proste ovládať robotov, vieš čokoľvek, lietať krížom krážom, ideme na Mars, sa snažíme dostať. Ale v konečnom dôsledku strašne sme my múdri, ale nevieme spätne prejatať kružnicu. Že ty kružnicu vieš nakresliť, ale spätne pije nekonečné číslo. Ja s takýmito témami vlastne pracujem, ako je zlatý rez, tiež zaujímavá vec, Fibonacciova postupnosť. Akože týchto tém je strašne veľa. Ten počiatok a ten začiatok, keby sme si začali uvedomovať viac, tak možno by sa nám žilo ľahšie. Mám cit k detailu, respektíve snažím sa eliminovať akýkoľvek detail, ktorý nepatrí na daný obraz, že snažím sa dosť čisto pracovať a možno aj to je vlastne inšpirácia, nakoľko otec bol šperkár, čiže pracoval s detailom, čiže ja vlastne ako keby však sochárčina je takisto šperkárčina, len sú to zväčšené šperky, dá sa povedať. Čiže cítim, že ako niečo som zdedil. Ja si myslím, že ono nie je podstatné mať veľa talentu, málo energie, ale skôr naopak, že ty potrebuješ veľa energie a ten talent ti stačí fakt, že málo, lebo s tou energiou ty rozvíjaš ten talent.
celá moja rodina sú viac menej výtvarníci. Pradedo sochár, dedo architekt, prababka architektka, tieta maliarka, druhá zase architektka, čiže akože otec šperkár. Takže ja som vlastne v tej komunite vyrastal, čiže ja som cítil tam proste, že to je úplne iný level života, ako proste ten klasický život, že máš nejakú robotu, zamestnania a tak ďalej, že toto je fakt také snovské, to si proste ten človek úplne inak funguje, keď je komunita, tak ty si tak v tej komunite začínaš zrazu zisťovať, že ti tam je príjemne. To je podľa mňa ten začiatok toho uvedomovania si, že áno, že toto by mohla byť správna cesta. Pre mňa je jedno z najdokonalejších spôsobov prezentácie, ale realizácie samotného diela je site specific. To znamená, že ty na konkrétne miesto vlastne tvoríš konkrétnu vec. Je to akože v službách publika kvázi, že ty vlastne pracuješ aj s architektom, čiže pracuješ s nejakou hmotou, s nejakým priestorom a zároveň je tam vlastne tá zodpovednosť dovysvetliť ten priestor. Pokiaľ je to site specific, tak je to veľmi fajn a pokiaľ to ešte je v muzeálnom alebo galerijnom priestore, akože v stálej expozícii, tak to je oveľa samozrejme má väčšia gule. Takže mám veľkú inštaláciu, 5-tónovú, v netbalke v galerii, to som veľmi rád, že to tam je, lebo netbalka zastupuje pilotných výtvarníkov, čiže je to akože veľmi príjemný pocit tam mať dielo. A v rôznych verejných priestranstvách ešte mám rôzne diela, ktoré sú, akože keď to má kontakt s človekom, tak toto je pre mňa podstatné. Či to je Krops, alebo v Prahe, vo Florentíne mám také akože hodinky s vodotryskom, tak rôzne také akože kybernetické, interaktívne veci, takže toto sú pre mňa akože nosné diela. Prvorade je, že aby si bola ty s tým spokojná, aby ťa to naplňalo duševne, aby si naplňala ľudí okolo seba. Keď toto funguje, tak netreba od toho odchádzať, treba s tým pracovať. Samotná tá cesta, to je pre mňa zmysel. Samotný ten vývoj proste, samotné to dejstvo, čo sa deje, každý deň je iný. Vieš si ho urobiť, každý deň iný. Momentálne s môjim tímom rekonštruujeme priestor zhruba 800 metrov štvorcových, kde budeme mať vlastnú galériu. Čiže toto je pre mňa taký nový krok do budúcna, na čo sa veľmi teším. Bude to tak akože nie klasická galéria, ale bude to priestor, kde budú prebiehať rôzne možno aj interaktívne veci, aj možno nejaké že divadelné predstavenia, módne prehliadky. Proste, takisto to s kulinárstvom bude spojené. Ja mám veľmi rád, dokonca som aj mal reštauráciu svoju, aj bar, takže čiže tieto veci, čo ma bavili a bavia, tak snažím sa ich sklbiť do jednej a spraviť taký akože multifunkčný priestor, kde sa budú stretávať dobrí ľudia.